Ahoj Slovensko. Ježiš, máte, som taký rád, že si tu ty a nie Juro. Ja som rád, že som naspäť. Ahoj Slovensko. Dnes s vami budeme rozoberať slovenské rádia. Počúvate rádio? Áno. Niekedy. Počúvaš rádio? Občas. Ja už dávno som prestal počúvať rádio vôbec. Ale prečo ste prestali počúvať? Lebo mám radšej ticho. Nie som na to zvyknutá. Ja mám radšej ticho. Reklama na ticho sa vám tiež páči? No áno, môže byť, hej. Môžete ho zohnať len pod rukou. Rádio počúvame. No vlastne nepočúvame, klamem. Prečo? Lebo hrajú blbosti poslednú dobu. Počula si o novom zákone? Neviem na akom rádiu to Ja som bolo. niečo počul, ale nie som si úplne istý, čo to je. Majú púšťať 25% slovenskej tvorby v rádiách. Čo si o tom myslíte? Odradí to viac ľudí, alebo ich to viac pritiahne? Tak ja si myslím, že odradí, lebo ako slovenská hudba ja ju nejako moc nepočúvam. Podľa mňa skôr práve, že priláka. Pretože mám zo pár kamarátov, ktorí by celkom aj mali šancu uspieť na trhu a nemajú šancu. Prečo nepočúvate? Nemám na to čas. Keď budem doma možno na dôchodku, tak budem počúvať, ale zatiaľ nepočúvam. Je niečo, čo by vás pritiahlo k tomu začať počúvať rádio? Viac slovenskej hudby? To mi nechýba zatiaľ. S tými textami slovenskými ešte som sa zatiaľ stretla. Počul si o tých kvotách, čo sa majú zaviesť? No niečo áno. Že 25% má byť na všetkých rádiách. Slovenská hudba, teda dokonca na slovenskom rozhlase musí byť RTVS, musí dať až 35%, tuším. Čo si o tom myslíš? Nemám to nejak strebané ešte. Nemám na to ešte úplne, že taký vyhrotený názor. 70% ľudí hovorí, že chcú viac slovenskej hudby. Tak ja ju nepočúvam, čiže mne to je... Iba na Vive. Alebo na takom rádio Slovensko, alebo tak. Akože že na fan rádiu a na takýchto by si nechcela počuť viac slovenskej hudby? No to asi nie. Ale tak zase myslím si, že treba dať šancu aj spevákom, ktorí proste by mali šancu. A takto ju nemajú vôbec. Nevadí mi ani iná hudba, poviem, pokiaľ sa dá počúvať. Lebo ani každá sa naša nedá počúvať. Elán sa mi páči. Desmod, No Name, Môže byť, ale Kontrafakt. to nepoznám. Ani H1.6 nepoznáte? Ani to. Keby sme mali 100% kvalitnej hudby, tak dobre, hej. Dá sa, ale keď tej hudby nie je toľko kvality, tak to bude na úkor niečoho, hej. Čiže tam určite budú vraky, hej. Také, že vyškolenie v repe. Môže byť, lebo aj môj vnuk to prevádzkuje, aj náš jeden známy, takže môže byť aj keď je dobrý text, keď není... Keď je dobrý text? Áno. To sa mi ľúbi takýto názor. Ďakujem pekne. Nejde iba o komerčnú hudbu. Ide všeobecne na Slovensku je kopa skupín, ktoré nie sú známi kvôli tomu, že radia nehrajú tú hudbu. Začneme viac slovenskej produkcie, tak vieš predstaviť taký kontrafakt na slovenskom rozhlase? Žartujem. To viem predstaviť, ale neviem, či si to vedia ostatní predstaviť. Hrozne veľa mladých ľudí má na sebe slúchadlá. Slúchadlá či slúchatka? Štuple. OK. Hrozne veľa mladých ľudí má na sebe štuple. Takže budeme zisťovať, či počúvajú rádio alebo vlastnú hudbu. Ja som počúval rádio, ale dobre dávno. Vieš, to ešte na takých tých telefónoch, do ktorých som si nevedel dať MP3. Máš slúchadlá na sebe, preto ťa zastavujem. Chcem vedieť, že či počúvaš práve rádio? Nie, nepočúvam. Nie, práve teraz nie. Ale počúvaš? Občas hej. Počúvala som pesničku, ale nie rádio. A počúvaš rádio? Sem tam? Nie, nepočúvam rádio. Počúvaš niekedy rádio? Nie, nepočúvam vôbec rádio. Či si práve počúval rádio? Áno, ne, Svoju hudbu? A počúvaš niekedy rádio? ani ne. Chcem vedieť, či práve počúvaš rádio? Nie. A počúvaš niekedy rádio? Nie. Počula si o kvotách, čo sa majú zaviesť? Počula. Chceme vedieť, že čo si o tom myslíš, že či to priťahne nových poslucháčov, alebo to práve že odradí? Myslím si, že to je úplná blbosť, lebo tá hudba, keď bola dobrá, tak si nájde tých poslucháčov sama. Ale možno, že práve, že sa budú púšťať tie také kapely a skupiny, ktoré nie sú až také známe. Teda ja by som bola za. Vnímam to tak 50/50, že pokiaľ sa to nebude zneužívať, že tam bude hrať, neviem, Desmod a Hex a podobné oné veci, že dokola takto. Bolo jasné, že budú sa kvôli ním to je robené. A vieš, lebo to je jediné, čo tak slovenský človek počúva, oni nechcú počuť nové veci, prečo sú popové veci najpočúvané? Hej, len vieš, zase ja nepočúvam také rádia, kde hrajú takéto veci. Čiže... Aké rádia počúvaš? Hlavne FM-ko počúvam. FM-ko, áno, hej. Vieš, a potom automaticky pre mňa odpadajú takéto problémy, čiže nebojím sa Desmodu, ani Gota, ani žiadne takéto veci. A ty si uvedomuješ, že keď bude viac slovenskej produkcie, to znamená, že mladí slovenskí reperi prerazia. Ty si debil.
Belko príde a všetkých vyškolí. Škola repu, to budú môcť strčiť. Máš rád slovenskú produkciu? To bola tanka. Pela Drápaka mám radšej. OK. Bez Pela Drápaka není Metalinda. Povedala si, že hip-hop slovenský by si chcela viac počuť, tak aký? Neviem, kontrafakt alebo niečo také. Keby sa pustí teraz niekedy nejaká babička ide v aute a zrazu sa jej pustí z rádia, že je na to, tak asi infarkt dostane, nemyslíš si? Asi hej, no. Počul si o tých kotách, čo sa majú zaviesť? Áno, počul som. Je to určite motivačné pre tých umelcov. Myslím si, že je to dobré, určite. Možno ešte mohlo byť aj viac. A nebojíš sa toho, že budú práve že púšťať iba také popové veci? Práve to som chcel práve povedať, že sa bojím práve toho, že bude naozaj viac Metalindy a menej tých takých napríklad, neviem, elektroník slovenských rôznych a aj repu kľudne. Takže chceš počúvať takú novú slovenskú hudbu, by sa dal? Normálnu akúkoľvek hudbu je mi jedno, či je slovenská. Je to sranda, že v Amerike alebo v iných krajinách je super úspešný ten človek, ktorý to dosiahne, že má pesničku v rádiu a tu je to úplne irelevantná. Chcem vedieť, že čo počúvaš? On to vás trápiť nemusí. Je niečo, čo by si chcela počuť v rádiu? Áno, slovenskú hudbu. Ale ako? Mojich kamošov. Že nové skupiny by si chcela počuť? No, Skoda Zeldu by som tam chcela počuť. Jaká reklama. Ale no vieš, lebo toto by malo byť cieľom tej veci. No hej, ale budú hrať len Kuliho a tých ostatných. Počul som o tom, že sa má hrať viac slovenskej muziky v rádiách, ale... Čo si o tom myslíš? Myslím si o tom to, že je veľa dobrej slovenskej muziky, len sa nepúšťa. Skôr možno hľadať aj v takých tých spodnejších sférach, ktoré sa na Slovensku nehrajú, ako napríklad psychedelická domová muzika. Psychedelická domová muzika? Čo je? Rádia moc nemám rád. Nemám dostatočnú kontrolu nad tým, čo mi vlastne púšťajú do hlavy, čím ma ovplyvňujú, čo mi zostáva po nich v hlave. Dojdem do potravín a chcem si kúpiť nejakú sladkosť alebo prípadne nejaké dobré jedlo, ale popri tom zistím, že ja vlastne chcem sex, chcem vlastne žiť na 13. poschodí, mať obrovský výhľad, veľké auto a všetko je strašne fajn. V Sýrii sa nič nedeje. Pýtame sa ľudí, že či práve počúvate rádio alebo svoju hudbu. Ani. Je niečo, nejaká slovenská produkcia, ktorú by si chcel počuť v rádiách, tá by si chcel, aby sa tam dostala? Popravde, ja si vybrám hudbu, ktorú chcem počúvať, počujem, prípadne si nejakú urobím. A tiež by som, keby sa moja hrala, to by bolo super. Čiarka 618 trojuholník. Sami ste to počuli. Ľudia chcú počúvať slovenskú hudbu, ale novú slovenskú hudbu. Nie 5 skupín, 15 rokov, stále dokola. A ty čo počúvaš teraz, Hugo? Jakú hudbu? Popravde? No? Na čo si teraz naladený? Priznaj sa svetu. Helenka Vrtichová. Čo? Nepoznáš? Helenka Vrtichová? Čo? Si pesnička. Nie. Ráno som už taká. O môj Bože. Matej, zamijem ťa. Kámo, moje detstvo je Martin Madej. Martin, kámo, ten by sa mal vrátiť, vieš. Však on sa vrátil od tých fake. Hej, akože slovenský Justin Timberlake vraj, ale neviem. Ja si to nemáš tak nemyslím. Pre mňa si slovenský Justin Timberlake, ty.